mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Drahý duchovný otec Quirin, drahí bratia a sestry, drahí bratia a sestry, ktorí nás pozeráte, počúvate prostredníctvom televízie Lux a nášho internetového kanálu YouTube Studio 7 Bolestná. Všetkých vás srdečne pozdravujem a vítam na tomto už druhom dni tej bezprostrednej prípravy na príchod svätého otca pápeža Františka na Slovensko a aj tu do Šaštína. Dnes budeme druhýkrát sa zamýšľať nad jeho myšlienkami a dnešnou témou tých myšlienok bude aj práca s menšinami, čiže práca aj s tými, ktorí sú niekde odsunutí, ktorí sú aj na perifériách, na okraji spoločnosti. A my vieme, že aj svätý otec navštívi takýchto ľudí aj na Luníku 9, aj na tej nocľahárni, či v dome sestier svätej matky Terezy Betlehem v Bratislave Petržalke. Aby sme mohli s čistým, úprimným srdcom sláviť tieto sväté tajomstvá a tak rozvíjať a prijať telo nášho Pána Ježiša Krista a rozvíjať tú myseľ k Bohu, k Pane Márii, k Jozefovi s Máriou a Jozefom, kráčame za Ježišom, aby sme tak mohli urobiť s čistým srdcom, oľutujme všetky naše hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Panu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle, chválime ťa, velebíme ťa, klaníme sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti. Yes, sir.
Pomodlíme sa. Láskavý Otče, Ty si nás skrze svojho Syna vykúpil a prijal za svoje milované deti. S otcovskou láskou sprevádzaj všetkých, čo veria v Krista, aby dosiahli pravú slobodu a večný život skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svetým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Povedzte malomyselným, schopte sa, nebojte sa. Hľa váš Boh, príde odveta, odplata Boha. On sám príde a spasí vás. Vtedy roztvoria oči slepí a uši hluchých sa otvoria. Ako jelen skákať bude chromý, jazyk nemého radosťou vykríkne. Lebo na púšti vyrazí voda, potoky na pustatine. Vyprahnutá zem sa zmení na jazero a žíznivá pôda na pramene vôd. Počuli sme Božie slovo. Duša moja Pána, cez celý môj život. Chváľ duša moja Pána, cez celý môj život. Pán zachová vernosť na veky, utláčaným prisudzuje právo, hladujúcim dáva chlieb, Pán vyslobodzuje väzňov. Chváľ duša moja slepým, Pán dvíha skľúčených, Pán miluje spravodlivých, Pán ochraňuje cudzincov. Chváľ duša moja sa siroty a vdovy, ale hatí cesty hriešnikov. Pán bude kráľovať na veky, Tvoj Boh Sion z pokolenia na pokolenie. Chváľ duša moja Čítanie z listu svätého apoštola Jakuba.
Bratia moji, nespájajte vieru v nášho Pána slávy, Ježiša Krista, s nadržaním osobám. Lebo ak príde na vaše zhromaždenie muž so zlatým prsteňom a v kvostnom rúchu a príde aj chudobný v chatrnom odeve a vy si všimnete toho, ktorý je oblečený do nádherného rúcha a poviete, ty sa posaď pekne tu, ale chudobnému poviete, ty si staň tam, alebo si sadni k mojej podnožke. Vari, nerobíte rozdiely medzi sebou a nestali ste sa zlomyselnými sudcami. Počúvajte, moji milovaní bratia, nevyvolil Boh tých, čo sú vo svete chudobní, aby boli bohatí vo viere a dedičia kráľovstva, ktoré prisľúbil tým, čo ho milujú. Počuli sme Božie slovo. S vami. I s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. Ježiš opustil končiny Týru a cez Sidon prišiel ku Galilejskému moru do stredu Dekapolského kraja. Tam priviedli k nemu hluchonemého a prosili ho, aby naň ho vložil ruku. On ho vzal nabok od zástupu, vložil mu prsty do uší, poslenil si ich a dotkol sa mu jazyka. Potom pozdvihol oči k nebu, vzdychol a povedal mu Efeta, čo znamená otvor sa. V tej chvíli sa mu otvorili uši a rozviazal spútaný jazyk a správne rozprával. A prikázal im, aby o tom nikomu nehovorili. Ale čím dôraznejšie im prikazoval, tým väčšmi to rozhlasovali a s tým väčším obdivom hovorili. Dobre robí všetko, aj hluchým dáva sluch, aj nemým reč. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, dnešná téma je tematika Rómov. Téma, ktorá je tak blízka svätému otcovi pápežovi Františkovi a aj keď príde na Slovensko, navštívi týchto našich spoluobčanov, toto etnikum, navštívi tých, ktorí sú marginalizovaní, ktorí sú na okraji spoločnosti. A my spolu s ním sa zamýšľame, ako s Máriou a Jozefom ísť za Ježišom. Ako spoločne nachádzať v každom druhom človeku toho, ktorý prišiel a obetoval sa za nás. Toho, hoci na prvý pohľad by sa nám zdal
ako nehodný nášho pohľadu, či nehodný toho, aby sme sa pri ňom zastavili, ale toho, ktorý nosí v sebe tú istú nesmrteľnú dušu a toho istého človečenstva, to, čo každý z nás nosí v srdci. To, čo každý z nás má vpísané v seba, vo svoju osobnosť, svoje vlastnosti a charakteristické črty. Nehovoríme o tom, ako sa ďalej tie vlastnosti a tie črty rozvíjajú, ale každý z nás, ľudí, ich má. A každý buď rozvíja, alebo necháva ich tak. A opäť sa blížime k pohľadu Svätého Otca, kedy prepájame ten eucharistický kongres, ktorý sa začína, zajtra začne v Budapešti, a na záver ktorého Svätý Otec, pápež František, bude mať svätú omšu so všetkými a potom jeho príjazd na Slovensko a svätá omša so všetkými v Šaštíne, najprv v Prešove liturgia a potom v Šaštíne svätá omša. Na kongrese bude aj prednáška o Rómoch, o tých, ktorí žijú na území Maďarska, a to konkrétne diecézny biskup zo Šombateli, čiže odkiaľ porochádza, kde sa narodil svätý Martin. A on bude hovoriť o pastorácii Rómov, pretože je zodpovedný za pastoráciu Rómov pri biskupskej konferencii Maďarska. Ale bude hovoriť na tému Sme jeden chlieb a jedno telo. Prežitie Eucharistie v rómskej pastorácii medzi najchudobnejšími. Už pred kongresom biskup Szombathely, čiže János Székely, vyhlásil na programy eucharistického kongresu sa chceme dostať s takými Rómami, ktorí žijú v sviatostnom manželstve, pravidelne sa spovedajú, prijímajú, naozaj prežívajú a zažívajú tajomstvo Eucharistie. Tí, ktorí sa zodpovedne správajú k vlastnej osobe, ale aj voči iným, ale aj voči tým talentom, ktoré im dal Boh. Vieme, že človek, ktorý dostal 5 talentov, ich znásobil na 10. Ten, ktorý dostal 2, ich znásobil na 4. Ale ten, ktorý dostal 1 talent, ten išiel a zakopal ho. Nerozvíjal ten talent, pretože sa bál. Pretože vedel, že ten hospodár, ktorý mu ho zveril, je tvrdý, je vyžadujúci a on sa nechcel podriadiť tomuto. Ale potom pri vyúčtovaní bol nazvaný tým zlým sluhom, ktorý nesplnil tú povinnosť, ktorú mal. A aj medzi Rómami, aj v našom spoločenstve máme takisto takýchto ľudí, ktorí sú zodpovední, ale aj tých, ktorí takými nie sú. Aj tých, ktorí akoby zakopú ten talent a nerozvíjajú ho. A máme pomedzi týmito marginalizovanými skupinami aj pomedzi Rómami množstvo ľudí, ktorí sú nadšení pre vieru, majú svoju vieru, vieru, ktorá by sa dala povedať, že je zážitková, ak ich vidíme neraz na obrazovkách, alebo dokonca sme s nimi v spoločenstve,
aj ja mám osobnú skúsenosť, kedy som ešte pôsobil vo Vranove na Toplou na východe Slovenska, kde som sa s nimi stretával, kde som mal dokonca s nimi svetú omšu. Bola to viera plná emócií, ale viera, ktorá bola na jednej strane, na prvý pohľad by sa zdalo, že je len taká plítka, len niečo ukázať, niečo zaspievať, ale hlboko zakorenená v nich. Počas obdobia prenasledovania sa to ukázalo nieraz, že tí, ktorí pochádzajú z tohto etnika, z tejto menšiny Rómovia, boli úplne odovzdaní pre vieru, boli dokonca aj za túto vieru prenasledovaní. A množstvo ľudí, ktorí nepochádzajú z tej rómskej menšiny, sa dalo zvábiť, zlákať na ľahký život. Ľahší ako ten, ktorý mali tí, ktorí si vybrali vieru. Tí, ktorí nebojácne, neváhajúco ju vyznávali. A tak aj na tom eucharistickom kongrese vystúpi aj stočlenný orchester. Vieme, že oni sú to etnikum, ktoré prežíva tú hudbu, ten rytmus úplne ináč ako my. Z takého rozprávania jedného mi prichádza na úm taká skúsenosť, kedy jeden človek hral v skupine s nimi, ale nedokázal s nimi držať ten rytmus. A hovorí, aby mu napísali nejaké noty, nejaký rytmus, niečo, nejakú partitúru k tomuto, aby s nimi dobre zahral. A vtedy ten najstarší člen tej kapely hovorí, to musíte cítiť tu, v srdci. Ináč sa to nedá. A taká je aj ich viera, ktorú pociťujú v srdci, ktorá sa navonok zdá plitká, ale je hlboká, samozrejme nie u všetkých. Tí, ktorí zakopali talent, tí, ktorí nerozvíjajú ho, tí ostanú na tej úrovni toho, ktorý sa len bojí pána, ktorý príde urobiť vyúčtovanie. A svätú omšu aj na kongrese budú mať prvýkrát v tom rómskom lovárskom jazyku a bude ju slúžiť bukureštský arcibiskup metropolita Aurel. Prvýkrát na kongrese bude svätá omša v jazyku, ktorý všetci oni poznajú. Keď sa pýtali kardinála Erde, čiže budapešťanského kardinála ostrihomsko-budapešťanského, že či sú na programe kongresu aj hudobné momenty, medzi nimi aj rómskej menšiny, on hovorí áno. V roku 2008 sme so súhlasom konferencie biskupov vydali celú Bibliu v rómčine, v jazyku romani, ktorý je najrozšírenejším jazykom Rómov v Európe. Tento jazyk však nemal liturgický text pre omšu a povzbudený pápežom Františkom sme začali pripravovať preklad a podarilo sa nám dospieť k vyzretému textu omšového ordinária, ktorý sa bude spievať v tomto jazyku. Niektorí hudobníci skomponovali krásnu hudbu, založenú na hudobných tradíciách rómskych národov v celej Európe, vhodnú pre svätú omšu. Dúfame, že tento raz budeme môcť zdôrazniť plné spoločenstvo s nimi aj pri pánovom oltári. Eucharistia, ktorá spája. Ježiš prítomný na oltári, ktorý spája.
K Ježišovi nás vedú Mária a Jozef. S nimi kráčame na tej ceste za Ježišom. A čo hovorí pápež František? Celý príhovor pápeža Františka pri stretnutí s Rómami v Rumunsku 2. júna 2019 pápež František hovorí toto. V Kristovej cirkvi je miesto pre všetkých. Ak by to tak nebolo, nebola by to cirkev Kristova. Cirkev je miestom stretnutia a potrebujeme si to pripomínať nie ako pekný slogan, ale ako súčasť nášho preukazu totožnosti kresťanov. Evanjelium radosti sa odovzdáva radosťou zo stretnutia a z uvedomenia si, že máme Otca, ktorý nás miluje. Z toho, ako na nás pozerá On, vieme, ako sa máme na seba pozerať navzájom. V tomto duchu som túžil stisnúť vám ruku, pozrieť sa vám do očí, vpustiť vás do svojho srdca a modlitby, a to všetko s nádejou, že budem môcť i ja vstúpiť do vašej modlitby a do vášho srdca. Ako ľud máte na seba vziať úlohu protagonistu a nesmiete mať strach podeliť sa a ponúknuť tie charakteristické špecifiká, ktoré vás tvoria a ktoré sú príznačné pre vašu cestu a ktoré my veľmi potrebujeme. Hodnota života a rodiny v širšom zmysle. Bratranci, strýkovia, tety. Solidárnosť, pohostinnosť, pomoc, podpora a obrana tých najslabších uprostred spoločenstva. Doceňovanie a úcta voči starším. Toto je jedna veľká hodnota, ktorú vlastníte. Náboženský zmysel života, spontánnosť a radosť zo života. Nepripravujte spoločnosť, v ktorej sa nachádzate, o tieto dary a majte aj ochotu prijať všetko dobré, čo vám iní môžu ponúknuť a priniesť. Túžim vás preto pozvať, aby sme kráčali spoločne tam, kde ste, pri budovaní ľudskejšieho sveta prekonávaním strachu a podozrievania, umožnením zrútenia bariér, ktoré nás oddelujú od ostatných, cez vytváranie vzájomnej dôvery, trpezlivou snahou o bratstvo, ktorá nikdy nie je zbytočnou. To určite poznáte, keď je nejaký Róm niekde v nemocnici a teraz prídu, každý má nejakú tú návštevu, ale ten Róm alebo Rómka majú okolo seba všetky deti, všetkých vnukov, možno všetkých strýkov, všetkých tety a celú, nielen tú najbližšiu rodinu, ale celú rodinu. To je súdržnosť, ktorú oni žijú. To je ten vzťah založený na rodine, ten rodinný život. Vieme, že tie dary, tá solidárnosť alebo pohostinnosť, to je očividné u nich, to je priam až v úvodzovkách závidenia hodné, kedy oni si navzájom pomáhajú. Samozrejme, tiež sú tam výnimky. Nie je to iba o tom povedať A, ale treba povedať aj B. Aj toho, ktorý zakopal ten talent, ktorý už nepasuje ani do ich tých charakteristík, do ich spoločenstva, ktorého už aj oni dávajú na okraj aj svojho rodinného života, svojich rodín. Ale treba súdržnosť, treba to bratstvo. Treba, aby sme sa navzájom obohacovali. Nie závideli, nie odpudzovali, ale aby navzájom bol obohatenie tým, čo dané etnikum má. Pretože nikdy
nie je zbytočnosťou byť bratským, byť bratom, sestrou. Na Slovensku to vyjadrí pápež František návštevou Luníka 9 a aj direktor komunity Salesiánov na Luníku Don Bešeni hovorí, že je ťažko nájsť na Luník 9 učiteľov, je ťažko nájsť kňazov, ktorí by tam boli ochotní pôsobiť, a pápež tam prichádza do tohto ťažkého prostredia. Tá periféria je mu veľmi blízka. Prichádza na perifériu Košíc a k ľuďom, ktorí na tejto periférii žijú. A druhá výzva z tejto návštevy svätého Otca je povzbudenie k vzájomnému prijatiu. Cítime, že niekedy je napätie medzi majoritou a minoritou, a svätý Otec je ten, ktorý buduje mosty a možno aj nám pomôže, aby sme boli viac otvorení a vedeli si vzájomne odpustiť. Blahoslavený Zefirin, prvý blahorečený Róm, prehlboval aj svoj náboženský život a odovzdanosť Pánovi. Vo Veľkom týždni sa zúčastňoval na procesiách a putoval do Mariánskeho chrámu Benediktínov na nedalekom kopci Puejo. Denne sa zúčastňoval na svätej omši a prijímal Eucharistiu. Ale aby tento blahoslavený, ktorý bol vyhlásený za blahoslaveného 4. mája 1997 v Ríme ako prvý blahoslavený Róm na svete, je patrónom Rómov, aby to sa mohlo uskutočniť, bola to dlhá cesta. Bola to dlhá cesta prijatia tohto etnika a prijatia aj jeho samého, aj jeho zmeny. To nie je iba jednostranná zmena. To nie je iba otvorenie srdca iba jedného, ale oboch. Tí, ktorí vedú dialóg k vzájomnému prijatiu, nás vedie a nabáda aj svätý Otec František. A k tomu nás nabáda aj Mária a Jozef, ktorí takisto prijímali tých, ktorých stretávali na svojej ceste, boli odmietnutí v Betleheme, museli utekať do Egypta, tam tiež niekde museli byť prijatí. To všetko je o vzájomnom porozumení, o ústretovosti, o bratstve, o tom, aby sme boli čím viac otvorení a vedeli si odpustiť. Ak sa vrátime k tomu životu blahoslaveného Zefirina Chiménéza Mala, narodil sa v roku 1861 v Katalánsku ako potomok španielských kočovných Rómov, ktorí sami seba nazývajú Kale či Kalosi. Jeho detstvo bolo také ako ostatných tých rómskych detí, chodil po žobraní, zberal lesné plody, slimáku plietol prútené košíky, v zimných mesiacoch trpel hladom, rozprával jazykom svojej rasy, nenavštevoval žiadnu školu, takže zostal analfabetom a podľa dostupných dokladov ho pokrstili v mestečku Fraga. No dokonca presný dátum narodenia a krstu nie je známy. Keď chlapec vyrástol, stal sa z neho tzv. Tratante, obchodník s mulicami, koňmi a inými zvieratmi. Zvieratá miloval a niekedy si ponechal jedného koňa, na ktorom hrdo jazdil jemu vlastným spôsobom. Zakúsil aj trpko z väzenia. Sudca však po 2 mesiacoch vyhlásil, že Zefirin nie je ani zlodej, ani klamár, a uznal ho za nevinného. Keď ho prepustili, prešiel kolenačky s 2 sviečkami v rukách viac ako kilometer z domu do katedrály, aby sa poďakoval Pánu Bohu. Takýto je blahoslavený Zefirin, o ktorom môžeme povedať, že bol čestným podnikateľom a svoj život odovzdal za vieru.
kedy počas krvavej občianskej vojny v roku 1936 až 1939 zahynulo v Španielsku 500 000 občanov a najviac z nich tvorili kresťanskí a národne orientovaní občania, nastalo cielené prenasledovanie cirkvi a u neho našli krížik, Bibliu, dokonca ho zatkli vtedy, kedy sa zastával kňaza, ktorého byli potom so všetkými, ktorí boli v tej cele, priviedli ich na cintorín a zastrelili. Mučeník, blahoslavený Zefirín, blahoslavený ako prvý Róm, je vzorom vo vyznávaní viery, pretože odovzdal svoj život, nasledoval úplne Ježiša Krista. A my spolu s Jozefom, spolu s Máriou kráčajme ďalej za Ježišom, premýšľajúc o otvorenosti našich srdc, o našom zmýšľaní, o našom bratstve. Aké je to srdce? Je to srdce cítiace, spolucítiace, alebo srdce kamenné? Prajem všetkým nám spoločne, aby sme mali srdce podľa vzoru srdca Ježišovho a srdca Panny Márie a aj srdca svätého Jozefa. On veľa toho nenahovoril, ale vždy a všade ochraňoval svätú rodinu. Amen. Verím v Boha, Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého. Bratia a sestry, Pán Ježiš ohlasoval radostnú zvesť a uzdravoval chorých. Prosme ho, aby sme s radosťou počúvali Božie slovo a zvestovali ho aj iným. Pane Ježišu, daruj svojim biskupom a kňazom múdrosť a horlivosť pri ohlasovaní evanjelia. Prosíme ťa, vyslyš nás. Daj, aby všetci ľudia mali otvorený sluch pre tvoju radostnú zvesť. Prosíme ťa, vyslyš nás. Napomeň tých, ktorí zneužívajú dar jazyka, aby sa zbavili svojich hriešných zlozvykov. Prosíme ťa, vyslyš nás. Požehnávaj všetkých lekárov, ktorí podľa tvojho príkladu liečia naše choroby.
prosím ťa, vyslyš nás. Povzbudzuj pracovníkov Charity, aby ich úsilie pomáhať biedným bolo preniknuté duchom evanjelia a obetavej lásky. Prosím ťa, vyslyš nás. Dávaj nám tu zhromaždením schopnosť trpezlivo počúvať iných. Prosím ťa, vyslyš nás. Odmeň lásku a utrpenie našej zomrelej matky Melánie večným pohľadom na teba. Prosím ťa, vyslyš nás. Modlíme sa za pápeža Františka, aby slovami nádeje napomáhal prekonávanie nerovností a rozdelení medzi ľuďmi. Prosím ťa, vyslyš nás. Panie Ježišu, vyslyš naše prosby, pomáhaj nám verne počúvať Tvoje slovo a s radostným srdcom ohlasovať Tvoje veľké skutky, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej Svetej Cirkvi. Bože, pôvodca úprimnej nábožnosti a darca pokoja, daj, aby sme ťa dôstojne uctili našimi darmi a účasťou na eucharistickom tajomstve upevnili medzi sebou zväzky bratskej jednoty, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojím. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Zdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné. Zaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať ďaký vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista, lebo On sa zľutoval nad hriešným ľudstvom, ponížil sa a narodil sa z Panny, trpel na kríži a oslobodil nás od večnej smrti, vstal z mŕtvych a daroval nám večný život. Preto s anielmi, archanielmi a so zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Ktorý
Svätý Otče, ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť tvoju, Pane, zvestujeme a tvoje zmrtvých vstanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávim pamiatku smrti a zmrtvých vstania tvojho syna, obetujeme ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme ti, že si nás uznal za hodných stáť pred tvojou tvárou a tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Stanislavom, pomocným biskupom Jozefom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na skriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolí mu vidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Pánom Máriou, so Svetým Jozefom jej ženichom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježíša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Na príkaz nášho Spasiteľa podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať: Otče náš, ktorý si prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, ty si povedal svojim apoštolom: Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam.
Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vámi. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkom.
Modlíme sa. Milovaný Otče, Ty nás živíš a posilňuješ svojím slovom a sviatostným chlebom. Daj, nech prijímame tieto vznešené dary so živou vierou a láskou, aby sme dosiahli večnú účasť na živote Tvojho Syna Ježiša Krista, ktorý s Tebou žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Ešte si vypočujte farské oznámy, pretože táto svätá omša je už s platnosťou za nedeľu. Oficiálna registrácia účastníkov na verejné podujatia je na stránke navštevapapeza.sk. Ďakujeme, že ste ochotní prísť, prisieť dôstojnému priebehu národnej púte s pápežom Františkom v Šaštíne na pripravenom priestranstve. Bude svätá omša s pápežom Františkom 15. septembra o 10. hodine. Duchovná príprava vo farnosti v Šaštín Stráže pred návštevou svätého otca pápeža Františka na Slovensku prebieha formou novény od 3. do 11. septembra. Vždy počas svätej omše o 18. hodine, počas novény, aj soboty a nedele, budú večerné sväté omše o 18. hodine. Je to príležitosť, ako sa spoločne vnútorne pripraviť na príchod Kristovho námestníka k nám. Srdečne všetkých pozývame. V stredu 8. o 11. hodine bude v Bazilike svätá omša, ktorú bude slúžiť Don Peter Timko, provinciál Salesiánov, na Slovensku. Pozývame vás na koncert nášho detského zboru Sedmo Lázo v piatok 10. septembra o 21. a na hudobno-dramatické predstavenie našich mladých s názvom Klement Maria Hofbauer v sobotu 11. o 19.30. Obe vystúpenia sa uskutočnia na nádvorí kláštora. Tešíme sa na vás. Program Pútek Sedembolestnej Pane Márii, patrónke Slovenska, od piatka 10. do nedele 12. je na internetovej stránke farnosti www.bazilika.sk na nástenke. V sobotu 11. o 17. hodine sa v katedrále svätého Martina v Bratislave uskutoční v rámci duchovnej prípravy na návštevu svätého otca Františka na Slovensku modlitba a vigília. Na budúci pondelok, 13. septembra, od 9. hodiny bude v Bazilike generálne upratovanie pred národnou púťou. Prosíme vás, aby ste sa do tejto aktivity zapojili a vyslovujeme vopred veľké a srdečne ďakujeme. Z liturgického kalendára máme v útorok svätých košických mučeníkov Marka, Melichara a Štefana. Je to spomienka v stredu narodenie Panny Márie, sviatok a na budúcu nedeľu je 24. nedeľa v cezročnom období. Pozbudzujeme vás všetkých, aby sme sa duchovne pripravili na príchod svätého Otca. Na záver príjmite požehnanie a ešte pripomínam o 20. hodine modlitba za Slovensko, za odvrátenie pandémie a za požehnanú návštevu. A zajtra opäť pokračujeme s Máriou a Jozefom na ceste za Ježišom. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom.